Nehľadal ma tu náhodou niekto? Nikto, pane. Nie? Asi sa mi to zdalo. Tak nič. Kto by ťa hľadal, Ít? Som somár. Ale som dopadol. Všetkým začínam byť na smiech. Ja odchádzam. Keď príde pán Džahid, nech mi zavolá. Ďakujeme. Ako vidím, nevie bez nej vydržať. Veď je zaľúbený až po uši. Ani nehovor. Chudáčik. Pane! Počkajte. To mne hovoríš? Áno, vám. Už od skorého rána sa tu motáte, aj včera ste tu boli. Pane, už 2 dní tu chodíte hore-dolu. Koho hľadáte? Čo by ste rád? Ujo, veď mi konečne povedzte, koho hľadáte. Nikoho nehľadám. Tak prečo sa tu stále motáte, Ujo? Je všetko v poriadku? Ten muž sa tu potuluje už niekoľko dní, pán Ít. A ja som si ho všimol. Vráť sa na miesto. Pane! Viem, že ma už niekoľko dní pozorujete. Máte nejaký problém? Pane, stalo sa vám niečo? Syn môj. Dnes bude horší ako včera. Bude neprístupnejší. Nahnevanejší. Som pripravená na búrku. Nemal som silu. Keď som sa k tebe priblížil, nedokázal som ťa osloviť. Nedokázal som sa pre teba postaviť. Nedokázal som povedať, tu som. Mal som pocit, že mi zdrevenie jazyk. Že sa mi podlomia kolená. Ale vidíš, som tu. Myslíš si, že je to pre mňa ľahké? Že je ľahké dívať sa ti po toľkých rokoch do očí? Nie je. To nie je. Ako pozerať sa na tvoje fotky v novinách. Nie je to ako pozorovať ťa z diaľky. Neopováž sa. Nikdy sa ma nedotýkaj. Mŕtvý muž sa ma nemôže dotýkať. Si pre mňa mŕtvý. Vieš to? Vieš to, nie? Ty to vieš. Mama, ktorú si pochoval po čiernu zem, žije. Vieš to, nie? Ty si pre mňa mŕtvý, ale mama pre mňa stále žije. Povedal som ti to ako 9-ročný. Mal som len 9 rokov, keď som ti povedal, aby si mi zmizol z očí. Keď mama žila, niečo som jej slúbil. Slúbil som jej, že nikdy nebudem ako ty, že si nikdy nezašpiním ruky krvou, preto ma nenúď porušiť svoj sľub. Rozumieš? Nenúď ma porušiť sľub. Mame som slúbil, že ani teba, dokonca ani teba nezabijem. Nenúď ma porušiť ten sľub. Rozumieš? Vypadni! Ít? Neviem, z akého hrobu si vyliezol, ale zalez tam späť. Vypadni a nikdy viac sa predo mnou neukazuj. Ít? Pomôžte mi! Pomôžte mi! Prosím vás, pomôžte mi! Je tu niekto! Potrebujem pomoc! Potrebujem pomoc! Pomôžte mi! Prosím!
Prosím, napite sa. Aspoň trochu. Nemám niekomu zavolať? Vašim deťom, manželke alebo rodine? Máte niekoho? Ako vám pomôžem? Nie. Nikoho nemám. Poznáte Jíta? Pána Jíta. Tuším, ho poznáte. Ty si tá, ktorú miluje. Čo? Ako prosím? Bože. Boh nech vás nikdy viac nerozdelí. Ale... Kto vlastne ste? Otec! Prestaň! Robko, prosím ťa! Prestaň! Prestaň! Nerob to! Prosím, nerob to! Otec! Nie! Jít. Jít. Čo sa ti stalo? Nie som Jít. Pre sekretárku pána Jahita som pán Jít. Čo ťa rozrušilo? Čo ti je? Niečo ti je? Prestaň. Vráť sa k svojej práci. Rozumela si mi? Nemáš čo robiť? Mám ťa schmatnúť a dotiahnuť ťa tam. To potrebuješ? Jít, kto bol ten muž? Nie je ti dobre. Chcem vedieť, čo sa ti stalo. A chcem byť pri tebe. Nie, ty chceš iné. Vstávaj. Poď. Vypadni odtiaľto. Vráť sa k práci a bez ohlásenia sem nechoď. Nur? Čo sa deje? Neviem. Nie je v poriadku. Je mu zle. Ten muž... Kto? Aký muž? Taký starší muž. Jít. Sľúbil som jej, že nikdy nebudem ako ty. Že si nikdy nezašpiním ruky krvou. Preto ma nenúď porušiť svoj sľub, rozumieš? Nenúď ma porušiť sľub. Mame som sľúbil, že ani teba dokonca, ani teba nezabijem. Nenúď ma porušiť sľub. A vypadni odtiaľto. Rozumieš? Harun! Poď, poď. Poď, poď. Braček môj. Ja... Keď som ho minule uvidel, chcel som ti to povedať.
Ale nedalo sa. Nevedel som ti povedať, že prišiel. Ja som s ním hovoril, Eat. A myslel som si, že nebude mať odvahu postaviť sa pre toho malého chlapca, ktorého pripravil o detstvo. Každý deň ďakujem Bohu, že som bol v tú noc v opravovni. Že som to nevidel, nepočul, že som to nezažil. Ja by som to nezvládol. Neuniesol by som to. Ty si to zvládol, Eat. Nemal si inú možnosť, pretože si tam bol. Videl, počul, zažil si to. Táto bolesť nám vzala celé detstvo, Eat. Boli sme ticho. Nebavili sme sa o tom. Ale teraz hovor. Hovor so mnou aspoň dnes. Hovor so svojím bratom, prosím. Neviem, čo od nás chce. Neviem, akým právom sa opovažuje motať sa okolo nás, ale my sme toho chlapa dávno pochovali, Eat. A buď si istý, že my ho nikdy nevzkriesime. Nikdy, Eat. Eat. Toto mi nerob. Nerob. Doteraz si to dusil v sebe. Aspoň dnes to dostaň zo seba. Tvoj brat tam nebol v tú noc. Ale teraz je tu pri tebe. Som pri tebe. Som tu pri tebe, Eat. Sa na ňu nepozrela a odišiel. Neviem, čo čaká, keď ju raz vyhodil za dvere. Nakoniec sme sa dočkali aj tohto. Vyhodil ju von. Raz tak, raz onak. Ak to pôjde takto ďalej, všeličo zažijeme. Pozerá von oknom. No nič, najem sa aj za ňu. A najem sa ešte aj vo vlastnom dome. Ale pozrime sa. Ako sa tu rozkrikuje, že vo vlastnom dome? Mami, dám si tu za 2 hlty, tak mi ich prosím ťa neznechucuj. Nič si s mami nerob, moja. Jasné, že je to aj tvoj dom. A ber ho ako vlastný. Presne. Veď ešte uvidíte. Ja raz tie 2 ježibaby odtiaľ vyhodím a budem tam paňou, akože sa volám Elmas. Hovorím si, Hafize, buď ticho, nedaj sa vyprovokovať. Ale táraš takej sprostosti. Skús teraz umlčať moje materinské srdce. Ty si trdlo. Stále nie je jasné, kedy sa henten rozvedie. Nie je jasné, či porodneš vydatá alebo nevydatá. A čo ty vieš? A vraj budeš paňou domu. V dome býva celá armáda. Muž sa jej vláči s bývalou a slečna bude paňou domu. Ha!
Odkedy som vás dvoch porodila, prosím Boha, aby vás vždy ochraňoval. Boh vie, že sa nevspieram, pokiaľ to ide. Ale prečo nás takto skúša? Povedzte prečo. Sme prvý deň v novom dome a ty začneš s týmto, Hafize. Do čerta s tebou. Tebe záleží len na dome. Nur, poď sa najesť, Zlatko! Len jedzte bezo mňa. Dobrú chuť. Ona čaká, kým príde Jít. Staraj sa o seba, Elmas. Hlavne o seba, jasné? Volá mi môj tmavoký chlapec. On na všetko doplatí, nikto iný. Emin. Zlatko. Emin je ešte stále na mňa nahnevaný, otec. Stále. Vraví, že nemá sestru a radšej umrie, ako by mal vkročiť do domu toho chlapa. Ale veď toto nie je dom toho chlapa. Nechaj ma. Jít, Choď preč. nikam nejdem. Hovorím ti, choď, nerozumieš. Nechaj ma, tak nie je mi dobré. Nikam nejdem. Jít, ja viem. Ja viem, láska. Ten muž je tvoj otec. Viem to. Ďakujem pekne. Vyzerá to úžasne. Vyzerá to tak, že nám večery na usadlosti nebudú chýbať. Dievčatá si veľmi rýchlo zvykli v kuchyni. Všetkým sa v novom dome od prvého dňa páči. A Jít hneď v prvý deň mešká. Mert je už hladný. Privediem ho? Zatiaľ nie. Počkáme na jeho otca. Je to naša prvá spoločná večera v novom dome. Len priveď Merta moja. Idžlal, čo ho chceš vyhľadovať? Veď jej do chvíľu príde. Len ho priveď. Dobre, pani. Toto je neuveriteľné. Hneď prvý večer v našom novom dome a pánovi Jítovi sa už podarilo neprísť na čas. Správne. Náš prvý večer. Tak sa nezačni sťažovať hneď od prvého večera. Tak veľmi ti chýba? Chod si sadnúť k oknu a odtiaľ ho vyzeraj. Ale hlavne buď chvíľu ticho. Mám už hlavu ako balón. Človek tu nemôže nič povedať. Čo som povedala? Že ide neskoro. Čo je na tom? Tak čo? Ja sa zblázním. Tak toto je už naozaj priveľa. Toto hádam nemyslia vážne. Čo je, Idžlal? Pozri sa, čo sa deje. Poď sa pozrieť, čo sa deje rovno pred mojimi očami. Zmija. Ja tej zmiji asi niečo spravím. Idžlal. Ty nie. Mami? Keď som vás oboch videla, došlo mi, kto to je. Láska, vyrozprávaj sa.
Nedus to v sebe. Povedz mi, všetko, čo teraz to malé, nevinné dieťa v tebe cíti, čo si myslí. Dovol, aby som ho utíšila. Zver sa mi. Dovol mi to dieťa upokojiť. Počúvaj, Ocko si tuším pomýlil domy. Vieš? Takže choď pekne von, chyť Ocka za ruku a priveď ho domov, dobre? Ale mami, Ocko by sa nikdy nestratil. Hovorím ti, že som ho videla. Pomýlil si domy, tak už bež. No tak, rýchlo ponáhľaj sa. Neodťahuj sa odo mňa. Prosím ťa. Dovol mi pofúkať ti rany. Raz som to už spravila. Dovol mi to urobiť znova. Striga! Ty zlá bosorka! Ty zlá bosorka! Zlá bosorka, nechaj už Ocka na pokoj! Mert! Choď preč! Nech ide preč, zlá bosorka! Choď preč! Zase si mi prišla ukradnúť Ocka! Už zase! Ja ti môjho Ocka nedám! Nikdy ti ho nedám! Choď už preč! Choď! Nikdy ti ho nedám! Mert, čo to robíš, Mert? Čo si to povedal? Veď ona mi ťa chce ukradnúť! Poď ku mne. Poď. Zlá bosorka! Nikdy ti ho nedám! Nedám ti môjho Ocka! Nikdy ti ho nedám! Chlapček môj malý, aký je v tom svojom detskom svete zraniteľný. Samozrejme, ako všetky deti. Trápi ho, aký sú k sebe mama s Ockom. Odráža sa na ňom len to, čo mu dáme pocítiť. Niečo mi chceš naznačiť, lebo som to asi nepochopila. Nič ti nenaznačujem, hovorím to na rovinu. Nepáči sa mi, ako sa správaš k Mertovi. Tebe sa nepáči moje správanie, naozaj? Mertovi sa nepáči tvoje. Prestaň s tým, Idžlal. Už sme o tom hovorili a zopakujem ti to. Vlastne ťa o to prosím. Prestaň Merta využívať. Nepros mňa, ale Nur, dobre? Nech s tým už prestane. Bez hanby a bez zábran sa nám prisťahovala rovno pod nos, aby nám znechutila život napriek tomu, že vedela, v akom stave je náš syn. Naschvál sa na teba lepí uprostred ulice, aby sme vás pritom videli. Či si ju objal aj ty, tak toľko už neviem. Takže ju pros, nie mňa. Mňa už toto fakt nebaví. Vlastne ani ju nepros. Vyjasni si to pre seba, dobre? Popros svoje srdce, nech už zabudne.
Dobré ráno, Nur. Čo je? Nejako ti spadol hrebienok. Čo sa stalo? Môj syn ti vysvetlil, ako sa veci majú? Prestaň ho využívať. Stačí. Na nás sa vykašli, ale aspoň nad ním sa zľutuj. Fakt pôsobivé. Vieš, že raz to dieťa vyrastie, Ijlal. Dobre, teraz je pod tvojim vplyvom. Ale raz vyrastie. Raz príde do veku, kedy bude schopný rozumieť tomu, čo sa deje. A potom ťa bude veľmi mrzieť všetko, čo dnes robíš. Poviem ti jedno tajomstvo. Keď on vyrastie, budeš z nášho života dávno preč. Áno, Merd vyrastie. Ale ty to už neuvidíš, pretože sa ťa dávno predtým zbavíme, moja drahá. Čo je, Ijlal? Spadol ti hrebienok? Toto neurobíš, Firat, však? Dúfam, že nemieníš rovno pred mojimi očami vojsť s tým prekliatým ruksakom do domov. Robil som, čo som mohol. Zo všetkých síl som odolával, aby som sem neprišiel. Len jednu noc sa mi to podarilo zvládnuť. Je mi z teba navracanie, Firat. Ak je niečo horšie ako smrť, tak to, že by som ťa nemal vidieť. Tak umri. Do čerta s tebou, tak zdochni, ako keby mi to nebolo jedno. Zdochni, ale sem nevojdeš. Rozumel si? Ja ťa v tomto dome nechcem ani vidieť, Firat. Prepáč. Budem žiť. Ale nemôžem žiť bez toho, aby som ťa vídal. To nie je možné. Do čerta s tebou, Firat. Do čerta s tebou. Nestačí, čo som si kvôli tebe vytrpela? Do tohto domu určite nikdy nevkročíš, Firat, pretože ja ťa nechcem ani vidieť. Nur je ticho, lebo ľúbi Jíta. Nič nepovedala. Ale ak mi nedovolíš vojsť, ak nebudem môcť byť pri tebe, nebudem ticho. Prehovorím, Ijlal. Po tom všetkom, čo si mi urobil, sa mi budeš ešte aj vyhrážať. Miesto umierania ďaleko od teba poviem Jítovi pravdu a odovzdám sa osudu. Radšej zomrieť raz, ako umierať každý deň bez teba. Ja ťa tak nenávidím. Do čerta aj s tebou, nenávidím ťa! To ťa bude mrzieť! Toto ti nedarujem, Firat! Znepríjemním ti každú minútu v tomto dome! Do čerta aj s tebou, Firat! Buď ticho! Čuž! Pozri sa na tamtoho mana, idiot! Nevykrikuj! Iba ty sama si na vine. Sama si o to koledovala. Môžeš si hoci aj hrdlo vykričať. Nikdy sa ťa nezriekne. Teraz ti ostáva jedine modliť sa. Podnu. Hneď ráno som sa rozprávala s Ijlal. Aký úžasný začiatok dňa. To je ešte nič. Ja od nej dostávam ráno aj večer. 2 dávky denne, ako otravu jedom. Ale kašlime na ňu. Ešte ste nedorazili? Ešte chvíľku. Som taká nervózna. Elmas, prestaň už stresovať. Počkaj, ešte aj tento tu. Jahid sa ma 100-krát pokúsil odhovoriť od cesty. A má pravdu. Tehotná toľko hodín na ceste. Keby to vedela teta, nikam by ťa nepustila. Nie, už včera bolo neskoro. Mala som to urobiť už dávno. Len aby to fungovalo. Tak ma aspoň povzbuď, urobíme čáry Mária a nejako sa mi ho podarí presvedčiť. Haló? Nur, počuješ ma? Haló? Áno, počujem. A nezabudni mi potom zavolať. Ahoj, ty to zvládneš. Jít.
Dobré ráno. Chcela som s tebou hovoriť. Počkajme v autodielni. V autodielni? Áno, presne tam, v autodielni. Tam ma počkaj. Už nie dlho, však Jahid. Elmas, koľkokrát ti lekárka hovorila, že nemáš cestovať. Žiaden stres, nervy a pozri sa na seba. Zlato moje, ja som bola vystresovaná z tohto. Keď som zvládla to, že sa nemôžeš rozviesť, nezvládnem cestu za bratom. Koľkokrát som ti povedal, že pôjdem sám a tebe, aby človek dohováral. Bez svojho brata sa odtiaľ nevrátim, Jahid. Myslíš si, že by išiel s tebou? Lebo s tebou pôjde však. Ha? Dobre, ja ťa chápem. Chápem, že chceš Emina priviesť k mame a potešiť ju. Veď preto urobím naozaj všetko, čo sa bude dať. Ale ak s nami nepôjde, tak nebuď smutná, dobre? Nakoniec vieš, ako sme ho z usadlostí poslali preč. Možno nebude chcieť ísť. Možno nás nebude chcieť vidieť. Čo ty vieš? Ja viem. Ja viem, ale ty nevieš. Čo ja neviem? Nikdy som sa k nemu nesprávala ako ozajstná sestra. Je to tak. Ani jeden jediný deň som svojmu bratovi nebola sestrou. Ani keď sme boli deti. Keď sme boli malí. Vieš, svojho súrodenca máš proste rád. Lenže ja som ho mala rada len tak povrchne. Nikdy to nebolo veľmi silné. Ale chcem, aby to odteraz bolo celkom iné, Jahid. Chcela by som mu byť sestrou. Chcem mu byť ozajstnou sestrou. Niečo sa zmenilo. Vo mne sa niečo zmenilo. Ja som sa zmenila. Tak nech to vie. Už nie som to sebecké dievča, ktoré sa mu otáčalo chrbtom a naháňalo sa len za peniazmi. Teda, stále som trošku sebecká. Ale aspoň sa chcem zmeniť. Ani raz sa mi nepodarilo urobiť mame radosť, Jahid. Ale ja jej chcem spraviť radosť. Chcem jej konečne priviesť späť jej syna. Proste chcem, aby môj brat mal sestru. A ja, aby som zase mala brata. Nechcem, aby kvôli mne moje dieťa prišlo o strýka. Dobre. Tak vezmime tvojho brata domov. Ha? No tak Jít, kde si? Dajte si všetci prestávku. Páni, prestávka. Poďme. Ideme. Pristane ti to. Vieš, prečo som ťa zavolal sem? Aby som sa priučila remeslu? Alebo aby sme neboli na smiech? Nie je to jednoduché. Opravovaním aut sa ventiluješ. Ja som ťa znervóznila. Tak chceš nadobudnúť rovnováhu. Fajn. Predviedla si aj show s názvom Eat. Ja ťa dobre poznám. A nepoznám ťa. Neviem o všetkých slabostiach, o ktorých si iným nepovedal. O tom, po čom túžiš. Myslíš si, že neviem, že ma potrebuješ?
Videla si, čo si spravila s Mertom? To s ním urobila jeho mama. No dobré. Zabudnime na to. Vlastne ty si na ňo zabudla, keď si sa nasťahovala vedľa nás. On raz všetko pochopí. A vtedy bude... A ja som si hovoril to isté. Kým si hrala divadlo s tým chlapom. Kým si s ním vysedávala na romantických večeriach a plánovala si svadbu. Raz v noci som prišiel k svojmu spiacemu synovi a presne to som mu povedal. Myslel som si, že raz, keď vyrastie, poviem mu celý náš príbeh. Všetko, čo sme zažili a kam sme sa dostali. Všetko. Veril som tomu, Nur. Ja som tomu veril. Veril som, že raz to spolu prekonáme a budeme konečne spolu. Láska. Ale vieš, čo sa stalo potom? Vieš. Jasné, že vieš. Vydala si sa za ňoho. A vieš, čo sa stalo potom, ako si sa za ňoho vydala? Ty to nevieš? Toto! Presne toto sa stalo! Toto sa stalo, Nur! Presne toto! Toto! Takto sme dopadli! Takto! Jít, prestaň! Prestaň, prosím ťa, nerob to! Ty si sa za ňoho vydala? A takto sme dopadli! Takto. Pozri sa! Pozri! Vidíš to? Dívaj sa! Vidíš, do akého stavu si nás priviedla? Do tohto! Kopa šrotu! Tak ako my dvaja! Len šrot! Už s tým nemôže nikto nič spraviť. Je koniec. Rozumieš? Koniec.